Marketing obedu, 30 stráviteľných minút do marketingu od týždenníka Týždeň a marketingovej agentúry Basta Digital. Dobrý deň, ahojte a vítajte pri ďalšej epizóde Marketingu k obedu. Moje meno je Andrej Salner, som z agentúry Basta Digital a Marketing obedu nahrávam v spolupráci s týždenníkom Týždeň. Mojím dnešným hosťom je Filip Kuna, Managing Director Strosl Slovenskej republika. Ahoj Filipa, vítaj. Ahoj, dobrý deň všetkým. Na Filipa ako hostia som sa veľmi tešil, lebo Filip je v slovenskom marketingu z môjho pohľadu jeden z takých zjavov, jeden z takých veľmi aktívnych a viditeľných ľudí, ktorý ako keby prirodzene vie, ako efektívne komunikovať. Takže sa nádejam, že sa od neho dozvieme veľa užitočného. Filip riadi spoločnosť na slovenskom trhu, ktorá sa nazýva Strosl. Strosl je platforma na odporúčanie obsahu. Keď sme si s Filipom vyjasňovali, že ako toto vysvetliť ľuďom, ktorí Strosl nepoznajú, tak sme prišli k tomu, že sa to pár slovami nedá, ale že vlastne, ak povedzme, čítate online niektoré veľké médiá, tak po prečítaní článku uvidíte taký boxík, v ktorom sa nachádza odporúčanie na ďalší obsah v rámci toho média a pomedzi ten odporúčaný obsah je primiešaný nejaký reklamný obsah. A to je to, čo vlastne Strosl na trhu ponúka. Dobre som to charakterizoval, Filip? Perfektne si to charakterizoval. Ďakujem ti veľmi pekne. Budem to používať. Odkedy na Slovensku budujete túto značku? Od januára 2016. To bolo prvýkrát, keď som mal stretnutie také firemné s mojimi švédskymi kolegami. A potom prvý 3/4 rok som začal budovať to portfólio, to znamená, že vysvetľoval som tie médiá, nový reklamný priestor a tak ďalej. A keď sme mali dostatočne veľké portfólio a už tých vydavateľov sme mali v systéme, tak potom sme ten ich priestor začali ponúkať po nejakom cca 3/4 roku. Takže reklamné kampane sme prvé mali práve tak v septembri, oktobri 2016. Ja mám takú skúsenosť z komunikácie s klientami, že Strosl je na trhu veľmi známy, obzvlášť keď si to pozriem v tej perspektíve toho, že to je relatívne nový hráč, že teda necelých 5 rokov nie je až taká dlhá doba a myslím si, že Strosl je aj známejší ako niektorí hráči, ktorí na tom trhu fungujú možno, že aj násobne dlhšie. A ako sa vám to podarilo? Že čo je to, čo podľa teba bolo najdôležitejšie pre budovanie povedomia o Strosl? No, sledujeme ti telefón a že kto máš ako klienta a s tým klientom sa dohodneme pred stretnutím s tebou, že Strosl povedz Andrejovi o tom, aby nás potom ako keby takto vnímal. Vieš čo, je to dlhodobá komunikácia, ako keby konzistentná, to znamená asi o tom, čo sa budeme dneska aj rozprávať. Snažím sa vždycky zamýšľať nad tým, že ani nemusí tam byť značka Strosl, ale aby to malo pre toho klienta hodnotu alebo pre toho čitateľa hodnotu. A verím tomu, že keď budem dávať hodnotu a budem to robiť dlhodobo, tak proste časom sa niečo z toho zachytí v mysli toho človeka. Čiže to si myslím, že je kľúčom nielen ako keby k tomu povedomiu, aké má teda Strosl, čo je taká, čo ma teda prekvapilo, keď som si to pozeral, tak viac ľudí na Slovensku vyhľadáva značku Strosl, ako vyhľadáva celý content marketing a natívnu reklamu dohromady. Wow. To znamená, že to si len myslím, že to je o tom, že dlhodobo produkuje kvalitný obsah a ono potom, ktorý má hodnotu pre toho čitateľa a keď to budeš robiť dostatočne dlho, tak to začneš postupne vidieť. To znamená, že si obsahový marketer? Že dá sa tak pomenovať to, čo robíš pre to budovanie značky? Keď sa ma pýta moje 7-ročná dcerka, tak ja jej hovorím, že ja sa snažím byť učiteľom. To je taký môj dlhodobý sen, že učiť a ešte som nemal vyjasnené, že čo vlastne učiť a koho. A potom som si vybral, ako keby, že učím sa, snažím študentov a aj profikov, marketerov, proste veci, na ktoré nemajú toľko času, tak sa im to snažím všetko destilovať a dávať v takej zrozumiteľnej forme. A je to aj hrozne náročné, musím povedať, lebo ako keby tá marketerská komunita, to je taká, že tam, keď robíš prešlap alebo chybu, tak tá ti to dá akože fakt mega ako keby vyžrať. Takže ma naučila byť ostrelaný v tom, že kedykoľvek čokoľvek publikujem, tak to dobre sa snažím
vyskúmať, prečítať dostatok zdrojov, aby som vedel, o čom aj hovorím, lebo pravím, že tam robíš chybičku a v tých fórach ti to akože dajú hneď, vieš, do tváre, že si nič a tak, vieš, takže no. Jasne. Aj to vlastne po tých rokoch príde, že sa tak naučíš, že nemôžeš len tak niečo naprvú dať von, ale musíš o tom aj niečo vedieť. Áno. Neviem, či to je špecifiku marketerskej komunity, ale viem presne, o čom hovoríš a viem o tom, že presne vždy, keď dávame niečo von na veľké publikum, tak sa to snažíme skontrolovať niekoľkokrát a ešte aj napriek tomu je tam vždy taký potenciál, tak, že teda to bude prijaté kriticky, ale vnímam to tak, že možno, že nás to robí silnejšími, že keď sa naučíme tento tlak ustať. Vnímam to a máš jednak pravdu, hej, že ty sa na niečom snažíš, dávaš za tomu hodiny práce a to srdiečko a tak a potom ti to nejaký proste 20-ročný chalan niekde v komunite ohejtuje, že si vlastne úplnú blbosť akože povedal alebo napísal. A to si zároveň myslím, bohužiaľ, že tá komunita, tým, že sú to aj takí vzdelaní ľudia často a ti dajú takú kritiku, čo ťa tak akože fakt pichne, tak to si myslím, že je dôvod, že prečo zároveň v tejto komunite sa tak veľa ľudí ako keby že bojí prispievať alebo tvoriť, lebo sa boja toho negatívneho, tej negatívnej spätnej väzby. Myslíš, že... Myslíš, že to je špecifiku marketerské, alebo je to celonárodné, že odkiaľ prichádza táto tendencia byť veľmi kritický k iným ľuďom? Ja som kedysi ešte dávno, keď som začal písať, a chcel som byť tým učiteľom, som nevedel, že o čom, tak mňa strašne bavila Formula 1 a ja som písal pre taký magazín o formule a tam to bolo ako keby zaujímavé v tom tá príhoda, že kedykoľvek si napísal nejaký článok, tak ten článok sa, povedzme, že páčil 90 alebo 9000 ľuďom a 100 sa nepáčil. Hej, to je normálne, čiže máš 90% ako keby úspešnosť, čo je akože skvelé číslo. Len tá ľudská ako keby natúra vždycky hovorí, že keď sa ti niečo páči, tak to berieš za samozrejme a nepošleš ten pozitívny takú spätnú väzbu, že super článok a tak ďalej, že deje sa to povedzme v 1% prípadov, ale keď niekto napíše niečo, s čím ty nesúhlasíš, alebo ti vadí a tak ďalej, tak z tých 100 prípadov ti 90 dá vedieť, že ako keby si úplná nula, hej. A to je potom, čo ty vidíš na tej tvojej strane, že tak 10% z tých 1000, teda 10 ľudí ti napísalo, že super článok, ale 90 zo 100 ti napísalo, že je to úplne, že hejt. A ty máš potom z toho ten pocit, že sa to nikomu nepáči. Hej, len to je, ja si myslím, že úplne bežné, že aj ľudia to zažívajú často v práci, alebo tak, že keď dojde kritika, tak ma šéf vždycky skritizuje, ale keď ma za niečo ma pochváli, tak akože ťažké dávať tu aj dobrú spätnú väzbu, tak to si myslím, že sa týka aj tvorby. A v marketerskej komunite to tým, ako keby by som povedal špecifickejšie, že sú to fakt ako často vzdelaní, rozhľadnení ľudia, vedia po anglicky veľmi dobre a tak ďalej. Takže aj z toho pohľadu ti dajú takú kritiku, že vie, že nie je to len úplný bulo, ale že je to niekto, kto sa vyzná a to viacej ťa to potom mrzí. Takže to je akurát v tom, že je to veľmi náročná cieľová skupina na kvalitu, by som povedal. Poďme si rozmeniť nadrobné tvoje content marketingové aktivity. Máš nejaký harmonogram alebo plán, podľa ktorého ideš? Kedysi som to mal a teraz sa to stalo takou bežnou. Keď som mal hlavne ako keby, že stresu, mal som menej kolegov v týme a som ako keby pendloval medzi deťmi a súkromím a potom prezentáciami a potom ešte tvorbou takéhoto obsahu, tak aj samozrejme tá kvalita toho tej tvorby bola ďaleko nižšia. Ja teraz aj s takou vtipom rozprávam, že keby som mal zamestnať samého seba teraz, tak sa proste vyhodím, lebo to úplne, že nebolo to dobre podľa mňa. Ale postupom času, ako sme aj rástli, ja som sa v tom zlepšoval, tak som si na to vyhradzoval viacero času a teraz v podstate celý môj deň sa tvorí sa točí okolo toho, že kolegovia majú na starosti ako keby zbierať tie jablčka z toho košatého stromčeka a ja som ten záhradník, čo polieva ten stromček, aby rástlo to povedomie o strosli a tak ďalej. Čiže aj celý môj čas venujem vlastne marketingu, vzdelávaniu a tak ďalej. Mm-hmm.
Takže vlastne nie, firma je s tým ako keby stotožnená, že to je tá rola, ktorú by si ty mal hrať, že mal by si byť tá viditeľná tvár, a teda ten záhradník, tak aby niekto iný to potom mohol prizbierať, hej? Áno. Keby sme to premenili na hodiny denne, tak povedzme, koľko hodín denne venuješ obsahu? Najväčšia časť, keď sa tvorby týka, tak je to vždycky o tom čítaní, researchi a tak ďalej. Mm-hmm. Čiže niekedy mám deň, že a vidím, že toto je zaujímavý príspevok, toto, a že si robím taký backlog všetkého, čo budem písať, a niekedy proste 2-3 hodiny len tak, ako keby čítam si všetky médiá, LinkedIny, ľudí, ktorí ako sledujem, že dávajú dlhodobo kvalitný obsah, hľadám tú inšpiráciu. Je to zase o tom, že tak keď máš nápady na podnikanie, že keď máš mať brainstorming a tak nikdy nič nevymyslíš, ale potom sa vzplchuješ a zrazu bum ťa ožiari, tak je to aj s týmto často, že snažím sa mať tú myseľ otvorenú. Čiže z toho pohľadu sa mi to aj hrozne ťažko kebyže vyhodnocuje, že vie, že koľko času, ja hovorím, že 100% času sa venujem vlastne marketingu a tvorbe obsahu. Mm-hmm. A v praktickej rovine, čo sú tie výstupy, ktoré môžu ľudia od teba najčastejšie vidieť? Ako majú formu a cez aké sa šíria kanály? Mm-hmm. No tak všetkých by som samozrejme, keď aj nie sú súčasťou, tak je to tá Facebooková skupina Content Marketing Community, kde sa snažím teda každý deň prispievať, čo sa mi aj ako keby 99% toho roka darí. Ale potom, čo vnímam ako keby aj hrozne veľkú nevýhodu celej tej skupiny a všetkých vlastne newsletterov, e-mailingov a tak ďalej, že o týždeň to už nikto neuvidí. Ja dám do toho teraz proste koľkokrát hodinu, 2-3 času do jedného príspevku, aj keď sa to nezdá. A potom vlastne o týždeň je to mŕtve. Takže sa snažím potom ten obsah, druhú veľkú časť času venujem tomu, aby som to recykloval. To znamená, že máš jeden content, ale vieš toho urobiť, povedzme, že prezentácie. Keď to urobíš, ako teraz tým experimentujem, že urobíme, máš dlhý článok, povedzme, aj vy máte na Baste, urobíš dlhý článok a teraz ten článok nemôžeš postúť na LinkedIn, ale zároveň LinkedIn nemá rád, keď ako keby ty z LinkedInu iba odlinkuješ človeka na svoju stránku a má to malý dosah. No ale keď zoberieš ten článok, je 10 top pointov a dáš to ako slajdy do prezentácie a tú prezentáciu zavesíš, tak zrazu to má proste 10-20 násobne vyšší reach. Zároveň beriem tie najlepšie posty potom a buď to dám ako keby guest blogging na stratégie alebo na vlastný blog, alebo teraz sme robili, čo je veľmi ako keby nám to super vypalilo, zobral tie najlepšie posty a urobili sme taký e-mailingový kurz, že content marketing expertom za 30 dní. A sa prihlásiš a každý deň ti to vlastne dojde ti e-mail od Filipa Kunu, že zrnko múdrosti, nazvime to tak. Takže druhú väčšinu ako keby toho času sa snažím rozmýšľať nad tým, že ako ten obsah, ktorý už raz vytvorený, znova zrecyklujem a dám to tým ľuďom v inej forme na nejakom inom mieste. Lebo je ilúzia si myslieť, že tí ľudia ťa ako keby sledujú na všetkých sieťach a že sa im opakuješ a tak ďalej. Väčšinou je to tak, že každý máme nejaké obmedzené množstvo času, takže ty by si mal aj rozširovať tie platformy, kde si. Mm-hmm. To znamená, pre teba je najdôležitejšia platforma Facebook a tá content marketingová skupina, ktorú si ty aj založil? Určite áno, ale vrajím, teraz som začal toto isté robiť na LinkedIne, k tomu tá e-mailingová, že aby to stalo na viacerých nohách, lebo ja mám vo Facebooku s Facebookom ten zásadný problém, že to vlastne není tvoje, hej, že ty si na to vybuduješ nejakú značku a veľa ľudí sa na to aj spolieha. A to je istý problém aj proste s Googlom, že oni jedného dňa zmenia algoritmy, lebo si povedia, že tak chceme teraz viacej tlačiť nejakú inú, oni teraz viacej tlačia tie skupiny, takže ma to aj ako keby sa každý pridáva veľa nových ľudí. Kedy si to bolo, že dvaja, traja noví ľudia sa pridali do tej skupiny a teraz je to 10-15 ľudí denne, hej, čiže za rok máš tie čísla sa ti o mnoho viacej nazbierajú. Ale nechcem byť len na tom závislý, lebo tie algoritmy sa zmenia, ty na to nemáš absolútne žiadny dosah, preto sa snažíme budovať si ako keby e-mailovú databázu a tým ľuďom posielať, ako keby byť s nimi napriamo v
v kontakte. To znamená, preto aj ten content marketingový expert je toho príkladom. To je teraz v podstate náš najúspešnejší formát obsahu, lebo už všetkých blogov a webinárov sa aj počas korony bolo veľmi veľa. Ale takáto ako keby netradičná forma, je to niečo nové, máme na to veľmi dobrý ohlas. Takže budeme robiť viacej takýchto, povedzme, veci, ktoré, kde to budeme preklapať do toho e-mailového kontaktu. Povedal si, že niekedy aj niekoľko hodín denne tráviš vlastne tým, že si tie informácie hľadáš, že teda hľadáš niečo, čo bude pre to tvoje publikum zaujímavé. Čo sú pre teba také hlavné zdroje inšpirácií, že odkiaľ si schopný čerpať najviac? Pýtam sa to aj preto, lebo poviem na rovinu, že ja tvoj obsah sledujem a niekedy normálne niekedy sa na ten kus obsahu pozriem a si poviem, že toto je dobré, že kde sa dá na toto prísť? Takže čo sú také zdroje, odkiaľ dokážeš najviac užitočného nájsť? Vieš čo, najlepší zdroj pre mňa momentálne funguje LinkedIn. A to je to tým, že kedykoľvek počujem nejaký zaujímavého človeka, či to je v podcaste, alebo na nejakom médiu, alebo tak vlastne začnem sledovať na LinkedIne, že aký typ obsahu pridáva. A veľakrát to potom býva tak, že tí ľudia na tom LinkedIne označujú iných ľudí alebo proste chvália prácu nejakého iného človeka. Čiže vždy, keď to vidím, tak len si rozširujem tú svoju sieť. To je prvá vec. A potom druhá vec sú samozrejme médiá. Na Slovensku sú to najlepšie, sú stratégie. V zahraničí je to, v Čechách je to marketing a médiá, marketing journal, alebo ešte robí taká Focus Agency sa to volá, Marketing Journal sa to volá, a potom v zahraničí je to Ad Age, Ad Week a tak ďalej. Čiže snažím sa to mať tak ako keby variabilné. Máš nejaký spôsob, ako dokážeš potom vyhodnotiť tú relatívnu efektivitu toho, čo robíš? Lebo vlastne, asi sme to explicitne nepovedali, ale ty naozaj každý deň dávaš von nový post. Dobre hovorím? Alebo prakticky? Takmer každý deň. Takmer každý deň. Aj cez víkendy? Aj cez sviatky, čiže ešte aj keď sa narodila každá, teda moja dcera, mám tretiu pred dvoma týždňami, tak ešte predtým, ako som išiel do nemocnice, tak som ešte dopisoval post a pridával ho, takže aj každý ten deň. Dobre, chcem sa spýtať na to vyhodnocovanie, ale ešte predtým predsa len sa chcem trošičku viac rozprávať o tom, že ako to máš akoby štruktúrované časovo, hej, že ja neviem, máš každé ráno na toto vyhradený blok, alebo hovoril si, že väčšinu času možno, že už venuješ teda aktivitám súvisiacím so vzdelávaním vlastne s tvorbou zaujímavého obsahu, ale aj tak ako zaujímavá tá praktická stránka, že čo, že vieš, že ja neviem, o 9:00 to chcem dávať von, alebo že ako to máš v hlave naplánované? Snaží to tak, že keď je to zábavná forma obsahu, že je to ako keby pekné video s nejakou poučkou, tak toto snažím dávať proste na večer, lebo mám pocit, že tí ľudia po celom dni a tak ďalej už ako keby chcú oddychnúť a nemajú čas čítať niečo komplikované. Na druhú stranu, keď je niečo biznisové, nejaké grafy a tak ďalej, tak sa to snaží mať naplánované ráno, povedzme, že hovorím cez pracovný deň, tak to sa snaží mať ráno, keď sú ľudia v práci čerství s hlavou na mozgu, tak prijímať tie informácie. Cez víkend napríklad prispievam vyslovene taký ako keby odľahčený, zábavný obsah alebo taký inšpirujúci, lebo viem zase, že cez víkend ľudia neradi si pozerajú grafy a tak ďalej. Takže ako keby to publikovanie vždycky sa snažím zase v piatok, keď je to niečo, povedzme, že vtipné, tak ešte ľudia predtým, kým sú v robote, tak to zase dávam niekedy, povedzme, o druhej, o tretej. Takže to závisí. Ale často sa mi aj stane to, že mám ten deň taký naplnený inými úlohami, že to proste nestíham, hej. Tak stále si poviem, že je lepšie ako keby prispieť niečo ako nič. To znamená, že niekedy aj viem, že není na to úplne vhodná doba, ale vôbec mi to nevadí, vypublikujem to. Stalo sa mi párkrát, že som vypublikoval post o jednej hodine ráno. Hej, že proste viem, že asi to menej ľudí ako keby uvidí, ale je to stále lepšie. Je to ako s umývaním zubov, hej, že proste ty keď ako keby si neumieš každý deň zuby, alebo
alebo keď ideš cvičiť, hej, tak najťažšie je sa dostať do toho fitka, aby si proste mohol začať cvičiť. Čiže je len kľúčov k tomu, aby si vypestoval ten návyk. A kedykoľvek by som v tom ako keby to preskočil ten deň, že až ak dneska netreba, tak sa bojím, že by som ako keby si pokazil pestovanie toho návyku. Takže takýmto spôsobom je lepšie to mať v nejakom čase, hej, čo sa snažím 90% času dodržiavať. Je lepšie, ako to nedať vôbec, ako to napísať v zlom čase, ale to je zase lepšie, ako to nedať vôbec. Ešte ma zaujíma to, že ako si tú komunikáciu riadiš, že povedal si, že áno, že uvažuješ o tom, že napríklad, ja neviem, ľahší obsah je vhodnejší večer, biznisový obsah komplikovaný je vhodnejší počas pracovného dňa. Riadiš si to nejak systematicky, že máš akoby pripravený zásobník, zatriedené obsahy, alebo je za tým intuícia, že už vieš, že OK, toto je približne takéto, dám to rýchlo von, lebo teraz je ten čas, že aký máš na to ten proces? Áno, je to presne ako. Jednak to je zase to, že nerad by som k tomu dával nejaký manuál, to nech si každý urobí, že je o to, že verí tomu, že má to nejaký zmysel, však to je to vyhodnocenie, ku ktorému sa asi dostaneme, ale vo všeobecnosti je to o tom, že hlavne to začni robiť, nebude to pekné, nebude to dobré, ale proste nedaj sa od toho nejakým spôsobom odhovoriť. A keď to budeš robiť dlhodobo, tak tieto veci ti nejak už automaticky potom prídu same od seba. Poďme na ten zmysel. A mám aj zásobník, čiže najlepšie posty, ak vravím, že ono to do týždňa je mŕtve, takže ja niekedy aj tie príspevky recyklujem. To znamená, viem, že keď to bolo proste pred rokom, pred dvoma, tak to už je minimálna šanca, že mi... Ešte sa mi nestalo, že by mi niekto napísal, že halo, však toto si tu už niekedy dal. Čo sú pre teba tie metriky, podľa ktorých si hovorí, že OK, že má to celé zmysel, lebo toto je obrovský záväzok. To, čo si teraz vlastne popísal, že my, akože časovo a myslím si, že aj tú pozornosťou, nielen čisto časom, že to je obrovský záväzok. To znamená, že čo sú tie metriky, na základe ktorých si ty hovoríš, že to má zmysel? To je to vyhodnocovanie, čo? To je ako keby hrozne ťažká vec, že musíš tam tomu, ako keď ideš, ja to pripísim, že si predstav, že ideš niekam v noci po diaľnici. A ty teraz proste svietiš si na tú cestu a ty proste keby zrazu tam skončil svet a bola tam priepas, tak ty nemáš šancu to obrzdiť a spadneš do tej priepasti. Hej? Ale ty proste veríš, že tá cesta je to tak nadizajnované, že bude pokračovať ďalej. Čiže ideš na povedzme 100 metrov na to, aby si keby nikoho nezrazil alebo že to bolo šoferovať, ale nevíš do tej tmy. To je isté aj v tomto content marketingu, že ja tam vidím nejaké ako keby krátkodobé metriky, typu, že ľuďom sa to páči, má to veľký dosah, veľa si to číta, veľa si kliká a tak ďalej, nejaké tie krátkodobé metriky, ale dlhodobo sa to ako keby že ťažko vyhodnocuje, že áno, dám do príspevku, ktorý si prešlo 3-4-5 tisíc ľudí, hej, to je väčšinou taký ten priemer momentálne, čo mám v tej content marketingovej skupine, tak vieš, že je to ako keby relatívne málo na to, koľko času tomu ako keby ja dávam, že keby som len zobral nejaký starý príspevok a zaplatil by som si za 10 eur facebookovú reklamu, tak mám ešte ako keby väčší dosah v tomto smere. Hej, ale ako keby ja to beriem, že tá tvorba obsahu ide ruka v ruke s tou distribúciou, takže sa snažím robiť ako keby obidve veci a snažím sa zameriať hlavne ten môj hlavný ako keby vyhodnocovací kanál je, že dostajem na to nejaký ako keby feedback, buď pochválny alebo nejakú kritiku a potom obsah mohol druhýkrát urobiť lepším. Hej? A teraz sa na to znesnažím, toto je ako keby z toho krátkodobého hľadiska, že tá čítanosť, dosah, lajky a tak ďalej. No a z dlhodobého hľadiska, ako som aj písal v tom článku, ktorý odporúčam poslucháčom, keď tak si pozrieť, je napríklad na našom blogu uverejnený, čo sú 5 vecí, čo som sa naučil za 3 roky ako keby písania každý deň, tak to je to, že som si pozrel Google Trends krivku, hej, že aký máš, to je teraz veľmi taká populárna metrika v tej marketerskej skupine, volá sa to, že share of search, to znamená, že ako veľmi ťa de facto ľudia vyhľadávajú v porovnaní s nejakou konkurenciou. A v tomto smere sa pozriem jednak ako keby na slovenské metriky, hej, že ľudia viacej vyhľadávajú stroslo ako content marketing a natívnu reklamu dokopy, alebo potom sa porovnávam s mojimi zahraničnými kolegami a krajinami, kde stroslo má vo Švédsku proste 10-krát viacej ľudí a napriek tomu je to väčší trh a tak ďalej a napriek tomu má stroslo na Slovensku 3-krát väčšiu vyhľadávanosť. Wow. Tak to sú také tie
to je všetko, čo popisujem aj potom v tom článku, že takto sa to dá vyhodnocovať dlhodobo, že ty si proste, keď máš peniaze, tak si to urobí veľmi jednoducho, že každý rok, teraz chceme začať robiť prvýkrát, že urobíme si normálne platený prieskum v komunite marketerov, že koľko z nich pozná značku Strosl a ten istý prieskum robíme o rok, o dva, o tri a uvidíme, či to proste rastie alebo klesá. To je tá ako keby finančne náročnejšia verzia. Tá finančne jednoduchšia verzia je to, že buď sa pozrieš na Google Trends, alebo ako sa vyhľadáva tvoja značka a tak si to vieš vyhodnotiť potom dlhodobo. Uh-huh. A vedieš si nejaké také podrobné tabulky, že normálne by si vedel povedať, že OK, mám ja neviem, 1000 príspevkov za posledné 3 roky, tento bol najúspešnejší, alebo ideš akoby viac cez intuíciu a cez to, že tým žiješ každý deň? Otázka je, že čo to je ako keby úspešný príspevok, lebo z mojej strany, a to je zase podľa mňa celkový problém, aj veľa značiek a komunikácie, že nechávajú sa strhnúť tým veľkým dosahom a lajkami a tým pádom ako keby prispievajú obrázky mačičiek, hej. V marketerskej skupine je to, že vtipnú reklamu, keď dáš, alebo s nejakou pointou, tak jasné, že to má ďaleko väčší dosah, ako keď tam dáš nejaký veľmi dôležitý graf, hej. A to už je potom tá otázka, že či ti ide o tú kvalitu, alebo o tú kvantitu. Tak ja sa snažím robiť obi dvoje, že tá vtipná, inšpiratívna časť je na ten reach, aby ťa len proste začali vnímať, ale potom tú odbornosť si buduješ cez to, že prispieš tam nejaké grafy alebo nejakú takú, ako keby, že hĺbšiu myšlienku za tým. Takže sa snažím, ako keby, že kombinovať obidvoje veci. Uh-huh. A ako vníma firma toto tvoje fungovanie? Že je to niečo, čo akoby firma nejak priamo reflektuje, že hovoria, že OK, že vieme, že veľké množstvo tvojho času aj pracovného ide do tohto, ale dáva nám to zmysel? Alebo je to len čisto tak, že akoby obchodné výsledky sú dobré a tým pádom sa nikto nepýta, čo robíš so svojím časom? Myslím si, že je to kombinácia obi dvoch vecí, že keby neboli výsledky, tak by aj naš vedí viacej kontrolovali, že halo, čo sa deje a tak ďalej. Ale máme, myslím si, že super nastavené vzťahy a dôveru. A toto je tá druhá vec, čo si ale ty samotný povedal, že má to aj tie výsledky z toho také, že keď som začínal v tom 2016, tak som bol proste ako keby, že veľa času som strávil aj na úplne zbytočných stretnutiach, že ma ako keby nevnímali, že čo to je Strosl a tak ďalej. A bolo to hrozne neefektívne, že som im musel predávať, že ani Strosl ako nástroj nevyužiješ, kým netvoríš ten obsah. Hej? Čiže ja som vlastne chodil a iba prezentoval tým firmám, že začnite tvoriť obsah, že som ako keby len robil reklamu tomu, že nech robia aj inú, ako povedzme, že banerovú reklamu. A to som vyhodnotil po roku, že to je strašne neefektívne, takto čiastkovo. Tak som snažil, ja sa vždycky snažím robiť alebo nachádzať veci také, že dneska niečo spravíš a zajtra ti ušetríš, ja neviem, 5 hodín času. Tak ja som vedel, že ja keď dneska napíšem nejaký príspevok, povedzme, hej, ako keby v tom reáli, dneska napíšem príspevok a ja nemusím zajtra straviť hodinu na prezentácii a vysvetľovať, že začnite robiť obsah. Lebo keď to na tomto uvidia cez rôzne inšpirácie a príklady, tak s časom, ako keby, keď to bude veľa ľudí, tak povedzme na 10-20% z nich sa toto niečo z toho nalepí a začnú ten obsah robiť ako keby sami. Takže takým spôsobom a popri tom budú vnímať ako keby Strosl a popri tom aj uvidia to, že dobrý obsah je jedna vec, ale tá druhá dôležitá vec v tom je tá distribúcia a vtedy už máš alternatívy a jedno z nich je aj Strosl. A z tretí autoritecky potom vypadne, že aj Strosl viacej ako keby vnímaš a potom, keď sa ti ozve niektorý z našich kolegov, tak už ho príjmeš na to stretnutie a už sa bavíte o nejakom proste dohadovaní biznisu. Čiže výrazne sa nám tým vďaka tomu zvyšila konverzia, som presvedčený. Uh-huh. Uh-huh. A funguje takto Strosl aj na iných trhoch, že majú taký tvoj protiažok, ktorý by si povedzme vybral content marketing ako tú cestu, alebo to je vyslovene akoby individuálne slovenské riešenie pre ciele, ktoré asi teda sú totožné aj na ostatných trhoch? Vieš čo, z pohľadu výsledkov je Strosl Slovensko jedna z najmenších krajín, ktoré máme v tejto našej grupe, ale týka sa to toho, že my sme proste malinký,
Vieš, že Švédsko, Holandsko sú objemovo 15 až 20 krát väčšie trhy. Mm-hmm. Čiže my sa tu nás snažíme, máme priemer povedzme jednej objednávky na Slovensku, že 1000 eur, čo je stále podľa mňa ako keby že super výsledok, keď čítam mnoho tých kampaní, že aké veci musia robiť tí agentúry alebo freelanceri s pár desiatok eurovými budžetmi koľko razy. Čiže pre nás je 1000 eur ako keby, že podľa mňa dobrý priemer, ale v zahraničí príde kolega a povie ti, že má idem práve zo stretnutie s klientom a dal mi 300 000 eur hej, na rok. Čiže ja si môžem, že oh, tak to je tretina toho, čo my máme ako keby ročný obrad alebo štvrtina. Takže v tomto smere je Strosl ako keby, že malinká krajina, ale keď to zohľadníme práve s tou veľkosťou toho trhu, tak sme jednoznačne najefektívnejší zo všetkých, aj v porovnaní so Škandináviou a tak. A toto oni vidia a chceli by to nakopírovať, ale potom, keď vidia, že vlastne to nie je nejaký že magic bullet, že pustíš nejakú jednu kreatívu niekde v nejakom systéme reklamnom a začne ti to chodiť. Ale to, a to je zase o tom, zase jak to máš s cvičením, že každý vie, že treba sa stravovať a treba cvičiť, ale tá exekúcia je to, čo rozhoduje. A tú exekúciu, dávať tomu ten čas, vyhradiť si, že to sa nedá robiť, že zase aj veľa tých firiem to má, že dávajú to, že napíš nejaký blog post na firemný blog, ale rob to vo svojom pracovnom čase popri inej robote. No áno, veľa ľudí to tak robí, ale potom aj tá kvalita tej produkcie nie je taká, ako by mohla byť a nemá to tie výsledky. Čiže zase je to lepšie, ako tvoriť nič, ale úplne najlepšie je v našom prípade mám na to vyhradený ja ten čas a takto sa tomu venujem. A toto je to, čo tí zatiaľ kolegovia v zahraničí nerobia, že nevedia si na to, ako keby, že vyhradí ten čas, musí ich to zároveň aj baviť, či možno, že to by ani toľko času nebavilo. Takže je to taká kombinácia. No. No ja si to tak viem predstaviť, že pre niekoho to môže byť až frustrujúce, lebo dostať takýto príklad, lebo akoby vidím to, čo robíš, vidím, ako vyzerá, že to funguje a viem si predstaviť z toho, čo poznám od klientov, to, ako sa benchmarkujú medzinárodne, to, ako hľadajú vo firmách, ktoré pôsobia na rôznych troch inšpiráciu, že viem si predstaviť, že niekto môže byť pod tlakom vlastne robiť ten typ toho leadershipu, ktorý tu robíš ty. A vnímam to, že to nemusí byť tak, ako si povedal, že asi nie každý z rôznych dôvodov dokáže proste takýmto spôsobom fungovať, lebo ja si myslím, že to je nejaký skillset a ktorý sa môže a nemusí prekrývať s inými vecami, ktoré ty potrebuješ na riadenie firmy a ktoré potrebuješ na predaj. Asi nie každý to má. Ja si myslím, že veľa ľudí by to aj bavilo, lebo je to ako keby vrajím, že kopu inšpirácie. Je to podľa mňa aj veľká zábava, lenže zase to je ten problém celého dnešného performance marketingu, že, alebo teda výkonnostného marketingu, že veľa ľudí sa na to pozerá hrozne krátkodobo. Mm-hmm. Že ja do toho teraz dám, ja neviem, full-timeového človeka zamestnám za x peňazí a teraz sa na to pozerám, že koľko z tých peňazí, ako keby mám okamžite prvý, druhý, tretí mesiac a keď to nefunguje proste do pol roka, tak ja to ako keby odseknem, lebo vlastne zbytočný náklad a môžem to mať efektívne. Hej? Čiže, a to je najväčší problém aj s vyhodnocovaním content marketingu, že to sa nedá ako keby mať okamžite a hneď. Hej? Že ty to musíš proste veriť ako keby nejakej filozofii a až postupom času, keď to robíš dlhodobo, zlepšíš sa v tom, začnú ťa vnímať tí ľudia, tak to sa ako keby ten efekt snehovej gule, že sa to začne na seba ako čoraz viacej lepiť. Ale tým, že na to tým pádom musíš mať tú výdrž, hej? Že ako keby si bežal maratón, tak si musíš rozložiť tie sily. Tak aj s týmto, pretože keď to niekto chce robiť, tak to musí ako keby rátať s tým, že dobre, tak idem bežať maratón alebo ultramaratón. To znamená, že radšej pomaly, ale musím ako keby že to robiť dlhodobo. Čiže preto aj ja som začal tak, že začal som iba s facebookovou skupinou. A až keď som si vytvoril ten návok na tú facebookovú skupinu, začali mi vadiť, že tie posty ako keby zomierajú rýchlo, tak som začal recyklovať do článkov, keď som to mal, tak až potom začal ako keby robiť na viacej s nejakými webinármi, ten e-mailingový kurz. A teraz po x rokoch som začal robiť to, že tie isté posty začnem recyklovať aj na LinkedIn. Hej, že proste, aby som sa do toho veľa nenavalal a veľa kanálov a aj podcasty, aj blogy, aj facebookové príspevky a neviem čo, vystupovať na konferenciách, to všetko trvá ako keby, že čas a keď robíš všetko, tak väčšinou ako keby není nič poriadne. Mm-hmm.
Ešte jedna taká otázka na záver, alebo možno to budú aj dve nakoniec, ale budú rýchle. Že, keby si niekto povedal, že OK, že toto je pre neho inšpiratívne, chce sa do toho pustiť, chce povedzme každý deň skúsiť dávať pre tú svoju cieľovú skupinu von hodnotný obsah, koľko času si musí akoby kúpiť na to od svojich nadriadených, aby sa vedelo ukázať, že to funguje. Hej, že keby som chcel nastaviť svojho šéfa na to, že OK, že myslím si, že toto je tá cesta, že myslím si, že je to cesta dlhodobá, že je to maratón, daj mi čo, daj mi rok, daj mi pol roka, daj mi dva roky. Koľko času je treba na to, aby si vedel sa akoby spätne pozrieť na to, čo si urobil a dosiahol a vedel vyhodnotiť, že OK, že je to zmysluplne investovaná energia versus, že nie je tá energia sa dá využiť inak. No ja by som odporučil, že keď už sa do toho niekto ako keby chce pustiť, aby nebol sklamaný, aby mu to neoplieskali o hlavu, tak je veľmi dôležité na začiatku si nastaviť tie očakávania. A podľa mňa tie očakávania je úplne, že v poriadku povedať, že nech to trvá proste, neviem, dva, ja mám takú, že under promise a over deliver. To znamená, že povedať dva roky, hej, rátať tým, že podľa mňa tie prvé výsledky musia byť vidieť do pol roka, ale keď si nastavíš dva roky, tak ako keby nikto nebude sklamaný, keď to nebude trvať, budú všetci potešení, keď to za pol roka. Hej. V mojom prípade, vravím, to trvalo rok, rok aj pol, kým som začínal ako keby že vnímať ten efekt a už sa to začalo potom na seba kopiť a tá snehová gula. Takže vravím, radšej povedzte viacej a reálne môžete očakávať, že do pol roka začnete vnímať prvé feedbacky alebo prvú spätnú väzbu od tých klientov a od kolegov a začne sa to nejakým spôsobom kopiť. Keď by niekto s týmto chcel konkrétne poradiť, hej, lebo je taká, že už keď by niekto fakt si chcel vyhnúť tie rukavy, môžete mi aj pokojne napísať, alebo si môžeme zatelefonovať, ja vám s tým ako keby rád pomôžem, lebo toto je tá ako keby tá najťažšia časť, hej, v tom celom, že taký nejaký ten novoročný záväzok, vieš, že potom týždeň po novom roku sú všetky fitka plné a potom dva týždne sú zase prázdne, lebo už to všetkých vlastne onudilo a ako keby vykašľali sa na to. A dneska netreba, zajtra to urobím a tak. No. Ešte mám na teba poslednú otázku. A ja keď som, teda zaujímam sa o content marketing dlhodobo, veľa čítam najmä asi veci z amerických reálií a vlastne jeden z takých javov, ktorý tam je vidieť, je, že toho obsahu je hrozne veľa. Že vlastne sa produkuje obsahu tak veľa, že je v určitých branžiach, v určitých vertikálach je veľmi ťažké vlastne s tým obsahom sa dostať do popredia a niečo s ním získať. A ako vnímaš tú slovenskú situáciu v tomto, že je tu veľa nízko vysiaceho ovocia v obsahovom marketingu, že to, čo robievaš ty, nie je nevyhnutne presne tej istej podobe, že vidíš toho na trhu veľa, alebo máš pocit, že sú príležitosti, ktorých sa dá chopiť pomerne ľahko? Ja si myslím, že máš úplnú pravdu v tom, že je to strašná hromada. Ja superím s nejakými inými marketingovými agentúrami a s ich blogpostami. Ja superím s každým jedným užívateľom na Facebooku, ktorý pridal nejaký príspevok. Ja superím o pozornosť týmto človekom, aby som sa ja dostal do toho kontaktu. To znamená, že to, čo sme sa dnes ako keby zatiaľ moc nerozprávali, je, že dobre, tá tvorba je jedna vec, ale druhá, ešte dôležitejšia vec je tá distribúcia toho obsahu. Že stále sa zamýšľať nad tým, ako dostaneš ty ten svoj kvalitný obsah, na ktorý vzal toľko hodín práce a úsilia. A to nie len, že napíšeš článok za 5 hodín, to ide o tom, že ty si na to, aby si napísal ten článok za 5 hodín, sa musel rok robiť s klientami, s kampaňami, skúsenosti a tak ďalej. Čiže v každom tom článku máš koľko raz ako keby roky skúsenosti a ty to vypublikuješ a proste čaká, že však obsah je kráľ, ľudia si to sami nájdu a sami to zvirálne, to je proste mýtus. Hej. Ty musíš sa zamýšľať nad tým, že OK, tak ako keby, že ako? Hej, my máme vstrosli vyčlenený v tisícoch eurách budget mesačne na distribúciu obsahu. Hej. A to máme už ako keby pomerne veľkú bázu, že ľudia to sledujú, prišli na tie odborné médiá a tak ďalej. A napriek tomu platíme ten obsah, platíme, lebo bez toho by to proste nešlo. Takže zase, že nie len, že napíšem obsah a hotová robota, idem písať ďalší článok, ale nie, napíšem obsah a začína mi 80% zvyšnej práce. To bude aj s týmto podcastom, že sme ho nahrali za, neviem, hodinu alebo koľko a teraz
ja proste nenechám ten odkaz zomrieť, ja proste aj zaplatím aj vlastné peniaze na to, aby som tlačil marketing obedu, hej, že aby som tento obsah tlačil novým a novým ľuďom, ktorí by sa o tom inak nedozvedeli. Super. Takže obsahu je veľa, ale musíte ho distribuovať. Super. Filip, ja ti ďakujem veľmi, veľmi, veľmi pekne. Pre mňa osobne toto bolo ohromne zaujímavé. Musím povedať, neviem, či to mám tu priznávať, ale aj inšpirujúce v tom, že už keď som sa pripravoval na ten dnešok, tak som si hovoril, že akoby takýto commitment tomu dať, hej, že naozaj konzistentne niečo dávať von, musí byť ohromne cenné. Takže ja odchádzam z tejto našej dnešnej debaty so záväzkom. Ja sa ti potom kvôli tomu ozvem, aby si čekal, že či ho aj naplním. Myslím si, že okrem tejto témy sú aj iné témy, o ktorých by sa s tebou dalo veľmi zaujímavé rozprávať a verím, že si ešte niekedy v budúcnosti na to nájdeš čas. Ja ťa určite pozývať budem. Takže ďakujem veľmi pekne za tvoj čas aj za to, čo si sa podelil a držím palce. A ja vám všetkým pekný deň prajem. Ďakujem. Pekný deň. Čau.